Ahojte, vítajte pri sledovaní ďalšieho videa. Dnes si presadíme priesady rajčín a paprík do väčších kvetináčov. Keďže vysadbový substrát nemá neobmedzené množstvo živín a troch zamrznutých je ešte ďaleko, musíme ich presadiť. Na presádzanie používam univerzálny substrát, ktorý si ešte mierne upravujem. Poďme sa spolu pozrieť na to, ako to robím ja. Na 5 litrov kúpeného substrátu pridávam jednu odmerku škrupín a 2 odmerky perlitu. Ak ma sledujete pravidelne, tieto nádoby ste už mohli vidieť vo viacerých videách. Kupoval som ich z AliExpressu, a to kvôli príprave farieb. Sú objemu 600 ml, odkaz vám vložím do popisu pod video. Do univerzálneho substrátu pridávam rozmixované škrupiny z vajec kvôli ich obsahu vápnika, dôležitého pre obe tieto plodiny. Škrupiny sú presušené a meliem ich na kávovom mlynčeku. Aby sme pripravovaný substrát vedeli dôkladne premiešať, vezmem si veľké vedro. Postupne vrstvím všetky 3 zložky. Rozdrobené škrupiny sú plné živín, ktoré dodávajú paradajkám energiu a zároveň ich chránia pred hnilobou kvetov a plodov. Použitím rozdrobených škrupín si zvýšite úrodnosť, ale aj hlavne odolnosť voči chorobám a škodcom. Škrupiny obsahujú vysoký podiel vápnika až 90% vo forme uhličitanu vápenatého, ale aj uhličitan horečnatý, ale aj ďalšie látky ako sú fosfor, draslík, železo, flór a zinok. Pri raste paradajky využívajú vápnik z pôdy na budovanie pevných bunkových stien. Vďaka tomu sú rastliny silné a majú pevné stonky. Ak je v pôde nedostatok vápnika, výsledkom býva hniloba kvetov a plodov. Okrem paradajok touto hnilobou trpia aj papriky, uhorky, tekvice alebo aj cukety. Niečo sme si povedali o škrupinách, teraz si niečo povieme o perlite. Podľa popisu na vrecku perlit je tepelne spracovaná vulkanická hornina, ktorá prezdušňuje substrát. Používa sa ako regulátor pôdnej vlhkosti, ktorý predĺžuje účinok minerálnych hnojív. Veľa ľudí používa samotný perlit na klíčenie semien, pretože je sterilný. Substrát máme dôkladne premiešaný, môžeme ísť presádzať planty. Priesady opatrne vyberiem zo sadbovačov a vložím ich do väčších kvetináčov. Paradajky, papriky, uhorky vždy mám po 2. Rastlinky vždy nechávam 2 kvôli tomu, že neviete, čo sa stane počas vegetácie a aby zostala aspoň jedna rastlinka. Rastlinky som si vložil do väčšej nádoby a prisypem ho po okrajoch pripraveným substrátom. Pred presádzaním som si priesady polial vodou. Substrát dôkladne utlačíme pomocou palcov. Keď je kvetináč do 3/4 svojho objemu plný, pridám ešte 2-3 granule slepačieho hnoja. Po pridaní granulovaného hnojiva doplníme substrát po horný okraj. Pri paradajkách je jedno, aké hĺbke sú vysadené, ale pri paprike treba dávať pozor, aby vrstva substrátu bola iba pokličné listy. A znovu utlačíme. Kvetináč si označím pomocou permanentnej bielej fixky. Link vám dám do popisu pod video. Niečo sme popresádzali, priesady si vložíme do bední s plným dnom. Ja polievam zásadne od spodu, nie z hora na substrát, lebo ho vyplavuje. Nechám substrát, nech sa napije sám. Tak ako pri jahodách použijem na rozbeh rastlín ešte zálievku z krystalónu. Na zeleninu používam krystalón štart. Je to kryštalické vo vode rozpustné hnojivo. Obsahuje všetky potrebné živiny k dobrému vývinu. Používam ho kvôli tomu, že v tejto forme rastliny rýchlejšie príjmajú potrebné živiny z roztoku. Ja polievam iba raz po presadení týmto roztokom. Potom používam granulovaný hnoj alebo fermentovaný formou zálievky, prípadne výluhom zo žihlavy. Príprava roztoku je jednoduchá. Na 10 litrov vody je potrebná jedna odmerka krystalónu. Hnojivo nasypeme do vody a dôkladne miešame po dobu 30 sekúnd. A roztok je pripravený. Na dno bední nalejeme hnojivo cirka do výšky 2 cm a necháme, nech kvetináče si vodu potiahnu sami. Takže priesady vodu a živiny majú, ešte im zabezpečíme teplo a svetlo umiestnením do fóliovníka. Ak sa vám toto video páčilo a bolo inšpiratívne, dajte like. Ak nechcete premeškať ďalšie videá, dajte odber na tento kanál. Ahojte.